najlepšieho hráča, takže poprosím vždy hráča a družstvo, kapitána družstva, aby si prišiel prevziať cenu. Prvé 3 ceny, poháre, medaile si prídu prebrať celé družstva. Takže na 12. mieste sa umiestnilo družstvo VZS Košice. Veľký potlesk poprosím. Kapitán družstva prichádza. Kapitánov potom poprosím, neodíďte nám, aby sme si spravili potom aj spoločnú fotku. A najlepším hráčom VZS Košice, ako ho vyhodnotili tréneri a zainteresovaní ľudia, je Matej Rojček. Maťo, poď. Prvej si cenu. Veľký potlesk. Miesto na tomto veľmi kvalitne obsadenom futbalovom turnaji si vybojovalo družstvo z Lučenca Eškanovohrad Lučeniec. Takisto veľký potlesk poprosím kapitána a následne najlepším hráčom, tak ako vyhodnotili odborníci, je Adam Husár. Brankár. 10. miesto, futbalová škola Mareka Hamšíka. Najlepším hráčom je Sára Kršiaková. Sára, poď. Na to nie sa hráci. Na 9. mieste moravský zástupca MFK Vítkovice, veľký potlesk. Chlapci nám už otestovali, ale dovoľte, aby som predstavil aj ich najlepšieho hráča. Je to Ondrej Kukučka, takže aj takto bez dekorovania veľký potlesk aj pre Ondreja. MFK Vítkovice na 9. mieste, pardon. 8. miesto s vynikajúcimi, sympatickými a perfektnými výkonmi Juventus Akadémia Košice. Najlepším hráčom sa stáva Michal Tóth. No, nemusím ísť ďaleko, ako som tak skoro povedal. Siedme miesto, Šajovelde, Maďarsko. And best player is Gábor Lázár. Na 6. mieste sa umiestnilo družstvo MŠK Námestovo. Takisto veľký potlesk poprosíme. A za najlepšieho hráča bol vyhlásený Miroslav Kubasák. Takistý hráč. Dostávame sa do prvej päťky. Na 5. mieste priatelia z Vionu Zlaté Moravce. A za najlepšieho hráča si zvolili Tomáša Zolbera. Poď Tomi, poď si prebrať cenu. Prichádzame k tomu najnepopulárnejšiemu miestu, pretože je to miesto tesne pred stupňom víťazov. Je to 4. miesto. Na 4. mieste dnes a včera sa umiestnilo družstvo, ktoré svojimi výkonmi potrápilo všetkých favoritov a samozrejme bolo aj s jedným z favoritov. A je to družstvo AS Trenčín. Veľký potlesk, poprosím. Ale si to zaslúžia. Naozaj hrali vynikajúci futbal. Najlepším hráčom sa stáva Matúš Sláviček. Tiež je to ten istý chalan, ktorý prišiel zobrať aj cenu. No a teraz poprosíme, budeme dekorovať víťazov na posledných 3 najvyšších priečkách, 3., 2. a 1. miesto. Poprosíme potom celé družstva, aby si prišli prevziať ocenenie.
Na 3. mieste a bronzové medaily na turnaji, ktorý organizuje SK Novohrad Lučenec prvýkrát, sa umiestnilo družstvo MFK Ružomberok. Poďte chalani všetci, prvý kapitán a ostatní poďte si prevziať ceny a neutekajte. Ďalší potlesk. Klobúk dole pred vašimi výkonmi, chlapci. Naozaj ste odovzdali tiež perfektné výkony a ukázali ste a motivovali ste hlavne ostatných. Musím povedať, že tu mali aj najsilnejšiu fanúšikovskú skupinu a svojich rodičov pravdepodobne, ale tak to má byť, chalani. Tešte sa.